proszę cię, u mnie nie jest. No. No, a kam to mam położyć? Nie wiem, albo tam. Tam, ja jestem. Zaklanie. Dobre. Tu. Co si sprawiła? Dobre, nie? Na ożywienie takiej ciężkiej sytuacji. No, ja nie wiem. Mirka. Jest to dość morbidne. No, kto już by chciał jeść na pohrebe kríže z marcipanu? A to prečo vyzerá ako také malé hrobčeky? Veď pečieme na kar. No, áno, na kar, ale ja si myslím, že pozostali chcú rozmýšľať o tom, ako ten človek žil a nie myslieť na to, keď si zahryznú do koláča, že už je po ňom. A ešte si budú myslieť, že sa im vysmievame. Tak hádam sa, nebudú tváriť, že nikto nezomrel. A okrem toho, ja výzdoby nepoužívam. Zdobí len ten, kto si nie je istý vnútro. Aha, takže stačí tých 10 kg cukru a margarínu, čo používaš? No dovol, v živote som nedala do koláča margarín žiaden. Ja, Mirka, že ja používam iba 100% maslo. Nikdy margarín, no. Nikdy. Díky. No. Dobre, vieš čo, zodvihni sa, prosím ťa, daj to niekam do chladničky, lebo sa to tu roztopí. A bez tých krížov. Dobre. Pardon. Beriem späť svoju kreativitu, pretože ju to zjavne nikto neocenuje. Svetlana, počúvaj, veď. Samozrejme, ty buď kreatívna, ale najprv sa predtým trošku spýtaj. Vás dvoch? Nebudem sa pýtať na dizajn zákuskov dvoch dedinských žien v domácnosti. Hoho, lebo ty nie si dedinská žena, však. Moja zlatá, za to, že chodíš v lodičkách aj do Kurína, neznamená, že si prišla z Paríža. Ty ako so mnou rozprávaš? Svetlana, sklapni a uhni a uprac to už tu. Ja mám kam položiť ten plech. No, dobre. Cup, dobre, idem. Ja vám tu nebudem zavádzať. Ale Svetlana, prestaň. Ale svetí. Čo sa teraz zdúvaš? Čo? Odpočívajte v pokoji. Svetlana, okamžite počíš. Pomiešať ešte tú plnku. To čo bolo?